No, ale decibely, ja si myslím, pomáhajú, preto aj na diskotékach sú tak nahlas tie decibely, ale niektorí ľudia decibely neznášajú. Ja mám kamaráta, ktorý nenávidí hlasnosť a keď dostal koronu, takže mu tak nahlas pískalo v plúcach, že každú chvíľu dvíhal telefón. Ale keď by o osamelosti... A bolo obsadené. O osamelosti sme mali rozprávať, tak naozaj počas lockdownu a vôbec tejto korony ľudia nemohli spolu komunikovať, chýbalo im to, nemohli sa stretávať, rozprávať. Takže veľa ľudí začalo sa rozprávať sám so sebou. Že samomluvou, ja neviem, či to je na to aj nejaký slovenský výraz, proste samomluvou trpeli. A jeden pán, ktorý teda už sa vyliečil z tej korony, ale ďalej trpel tou samomluvou, tak zašiel za psychiatrom a prosil ho, že aby mu teda nejako pomohol. A on hovoril, ale netrápte sa, však to nie je nič patologické. A hovoril, to sa vám povie. Ale viete, aké hlúposti zo mňa lezú, tak to je niečo strašné. To sa nedá počúvať. Ale pravila si, Olinka, či je na to nejaký výraz, na tú samomluvu. My na to máme, že modlenie. Ale ja som chcel tomu jednu vec, že ono, ten hluk, to je strašne relatívna vec, lebo takto jeden chlapík sa tak býval v nejakej bytovke a sa tak, tak hovoril, že nie je spokojný, že má strašne hlučného suseda. A hovorí, že čo, jak sa to prejavilo? No predstav si, minulé mi o druhej v noci zabúchal na dvere tak, že mi skoro vŕtačka z rúk vypadla. Takže...